Je ráno 2. jún. Stávame na parkovisku pri Sundalsore, mestečku na konci rovnomenného fjordu. Dnes nás čaká Aurskjoegen, platená horská cesta zo Sundalsory cez Litlaldalen okolo jazera Aurskjoegen s nadmorskou výškou 862 metrov až do Eikesdalen. Cesta vystúpi až do výšky 947 metrov a je dlhá 55 kilometrov. Pri schádzaní do dedinky Finset sa cesta stáča v 4 180 stupňových zatáčkach, pričom je jedna v tuneli. Cesta spájajúca Sundalsoru s Eikesdalen bola postavená v rokoch 1947 až 1963. Za prejazd sa platí 50 norských korún. Cesta sa kľukatí v úzkom údolí medzi velikánmi vysokými cez 1800 metrov. Prechádza okolo jazera Östvatnet. Po opustení Litlaldalen sa mení asfaltová cesta na prašnú a začína prudko stúpať k prvému priehradnému múru sústavy elektrárny Aura. S výstavbou tejto elektrárne sa začalo ešte v roku 1913 a s prestávkami bola dokončená v roku 1958. Sme pri priehradnej nádrži Aura elektrárne vo výške vyše 900 metrov a všade vôkol nás sú zasnežené vrcholy hôr presahujúcich výšku 1800 metrov. Naše prvé veľa snehu. Dole pod nami je údolie Eikesdalen s mestečkom Eikesdal a jazerom Eikesdalvatnet. No dokiaľ do neho dôjdeme, čaká nás ešte cesta plná zákrut, prudkých klesaní, úzkých a nebezpečných miest. Znalci vravia, že prejsť cestou trólov, ktorá je len kúsok odtiaľto na druhej strane hôr, je skúškou vodického umenia.
Zrejme neboli nikdy na tejto ceste.